Začal som robiť tento šport ako taký istý diktát pre mňa niečo so sebou urobiť. Lebo v podstate môj metabolizmus je skôr nastavený na takého rýchleho, zavalitého, objemnejšieho človeka ako na vyšlachovaného, ktorý môže čokoľvek zjesť a nič sa nedieje. Ale v mladosti som robil karate dva roky, keď som bol malý chlapec, čiže mal som nejakú takú skúsenosť, aj bojový šport bol pre mňa niečo, čo mi bolo sympatické. Prečo mi to je sympatické? Myslím si, že je to naozaj veľmi intimný dialog, ako vnútorný, samého so sebou, aj s tým oponentom. Je to podľa mňa jedna z najintimnejších komunikácií takých chlapských. Teraz nehovorím o tom inom svete, ale hovorím o tej konfrontácii. Mám predtým prirodzený rešpekt ako pred každou takouto situáciou, teda ja nemám skúsenosti z ringu, ale možno ani nie určite také, ako má môj oponent, ako má Erik. Ale predpokladám, že to bude zápas, ktorý bude hovoriť, alebo chcel by som, aby hovoril o športe, aby hovoril k úcte k tomuto bojovému umeniu. Ja mám tiež skúsenosti do zápasenia, ale v tajskom boxe to bolo tiež veľmi dávno s Ivanom Pavlem, vtedy myslím, že to bol jeho prvý zápas, aj môj, jeden z prvých, a bolo to myslím, že liga amatérska v tajskom boxe. Veľmi veľa cestujem, veľmi veľa preletov budem mať, keďže žijem aj v New Yorku a žijem aj na Slovensku. Musel som si zabezpečiť aj nejaký tréningový plán v New Yorku, to sa mi našťastie podarilo veľmi efektívne. Trénujem v Glisson's gyme, čo je jeden z najlepších gymov vlastne v New Yorku, a keďže pri vstupe do toho gymu na recepcii bola zhodou okolností Slovenka, ktorá tam robí a tiež boxuje, tak ma spojila s Juanom Guzmanom, čo je dvojnásobný majster sveta. S jeho tímom sa budem pripravovať v New Yorku, on sú traja bratia. A na Slovensku to bude v Bratislavskej boxerni, kde boxujem už niekoľko rokov, alebo kde chodím už niekoľko rokov, a tam sa pripravujem samozrejme s Jožkom Murinom, hlavným trénerom, a takisto aj s Erikom Tlkancom, ktorý ma tiež trénuje. A spoločne urobíme najviac, čo sa dá. Samozrejme aj môj individuálny tréning na kondičku, to tiež musí fičať a fungovať. Musím si dávať pozor, aby som sa nezranil, musím zvažovať to, že mám svoj vek, ale snažím sa z toho dostať čo najviac aj zo svojho tela, a uvidíme. Áno, ale Pejanka, ne, že ja viem, že idem tu, ale tu, ale ja chcem, ale som tu, prítomný, hej, tebe. Čo je dôležité povedať o Martinovi je, že ja chcem, aby boxoval hlavne uvoľnenie. Nech si to užije. Nech tam nejde so žiadnou zodpovednosťou vôbec za ten zápas ako taký, pretože tam je len dôležitý ten vlastne duch toho celého podujatia. Hej, a to je vlastne to zápolenie. A ja si dovolím tvrdiť, že kamarátske, alebo na takej báze by to malo byť. No a nech je uvoľnený. Nech je uvoľnený, nech boxuje proste veci, ktoré sú pre neho automaticky cvak, pum. Hej? A to na tom budeme pracovať. Dýchať a robiť tieto veci, ktoré sú pre neho zautomatizované za tých 15 rokov. Na Martina si veľmi vážim, že je to korektný človek, s ktorým mám aj jednu osobnú skúsenosť, kedy mi pomohol a nemusel. Stalo sa mi to zranenie po jeho údere, kedy mi vlastne praskla tá očná jamka. No a Maťo sa veľmi iniciatívne postavil zodpovedne a pomohol mi, čo sa týka aj doktorov, aj finančne, a v podstate zobral časť toho problému, ktorý bol môj, aj na seba, a snažil sa mi všetkými možnými spôsobmi pomôcť. Takže to svedčí jeho charaktere a som mu za to vďačný. Ja som ten typ, ktorý sa strašne do niečoho zakusne a ide v tom, a skôr ma mrzí, že nemôžem tomu tréningu dať ešte viac by som tam bol, proste keď už sa proste zahrejem, aj keď idem do gymu a som tam hodinu, dve, potom by som kľudne si dal dve hodiny pauzu, najedol sa, išiel ešte po obede a takisto, a potom zase ráno, čiže už to telo potom si to pýta, a rád som v tom, čo robím, aj keď je to na amatérskej báze, ja som vlastne to hobby boxer. Veľmi rád by som ti ukázal video z gymu, práve z Brooklynu, kde boxujem, kde je sparring. Pokiaľ ide o box, tak to môže byť aj nevýhoda pre mňa. Keď je niekto rýchlejší, obratnejší, viac vydrží, má rýchlejšie nohy. Stavím sa k tomu naozaj s rešpektom, k tomu, lebo viem,
asi približne už po tých rokoch sparingov a trávenia času s fightermi a v tomto prostredí, že vlastne o čom to je. Takže to je jedna vec. A druhá vec, ja sa snažím váhovo prispôsobiť Erikovi. Erik to chce doťahovať na tú 80-ku, ja zase na tú 85-ku, ako tých 5 kg hore dole, pokiaľ niekto vie boxovať, to vôbec není žiadny rozdiel. Natália, z toho prvého pocitu, prvoplánového, tak samozrejme je to taká istá atrakcia pre ľudí, ktorí sa na to pozerajú z diaľky a to nejako vnímajú, tento šport. Fajn, ale keď teraz vidí, čo to všetko obnáša, keď sa do toho nejakým spôsobom dostáva so mnou, keďže to spolu občas riešime a tak ďalej, tak si myslím, že nevadilo by je to, keby sa to neuskutočnilo. Určite mi hovorila, že tam nechce ísť, nechce sa na to pozerať. Ja si myslím, že tam nakoniec bude, ale pre mňa je to šport. Akože ja verím tomu, je to exhibícia a je to pre mňa výzva aj v tomto v ringu niečo ukázať a s tým do toho idem. Keď som sa dozvedel, že Martin sa zúčastní tohto súboja vlastne, tak som sa veľmi potešil, lebo som na to celú dobu vlastne čakal, kedy tam pôjde nejaký môj ďalší blízky človek. Prvý bol Rytmus. My sme taká komunita určitá. Máme radi tieto bojové umenia vlastne. Ale človek, ktorý sa najviac tomu vždy trošku venoval, aspoň tak bol Martin, tak preto som sa veľmi potešil, keď som sa dozvedel, že sa toho zúčastní. Jeden mesiac má dlhé vlasy, druhý mesiac má krátke vlasy. Jeden mesiac jazdí na motorke, potom prekvapí tým, že ide na nejaký zápas bojového umenia, kde moja časť, taká tá mimo nejakej diverzity maskulínno-mužsko-ženskej, tá umelecká, ktorá je ako nad všetkými Q+, tak tá sa aj bojí o neho trošku, vieš, lebo však predsa len jedna stránka veci je táto maskulínna, druhá stránka je, že sme, tá umelecká duša v ňom je jemná a veľmi citlivá. Akokoľvek Martin vždycky prekvapil nejakým extravagantným rozhodnutím, tak vždy to malo pre ňo nejakú hodnotu. Nikdy to nebolo akože povrchné len kvôli niečomu, že sa chce zapáčiť niekomu alebo tak. Čiže vždycky mal na to on svoj hĺbší dôvod. A mňa samého zaujíma, že čo ten hĺbší dôvod je, lebo ten bojový aspekt toho, tomu rozumiem. Ja hrám napríklad Shiba Inu Game, Shiba Eternity, čo je kartová hra, bojová, a to hrám a viem sa dostať naozaj do toho, ako že bojujeme proti sebe, lebo to hráš online s niekým Japoncom na druhej strane a proste ten zápas, to je jak šach, dajme tomu. Takisto bojová hra v podstate. Ale ten fyzický aspekt, no tak ale on je zase chlapina. On je chlapina, však to má aj v mene Valihora, takže ide do toho. Teším sa a určite to pre ňa bude obrovská životná skúsenosť, ako všetko. Som človek od malička, ktorý proste ide po tom, čo chcem robiť ja. Potom, keď si to vyberiem, tak za tým idem. A preto to tak mám, lebo keď si to vyberiem sám, tak cítim tú absolútnu vášaň k tomu, čo robím. Ťažko ma dostať do niečoho, čo není moje. Hovoríme o ringu a o boxovaní, že tam sa bije, hej? Že ľudia sa vedia biť alebo búchať a ja tiež bijem, búcham alebo vytváram zvuky na rôzne nástroje, to je čo v čom sa cítim doma, kde teda pocitujem menšiu trému alebo menšie obavy alebo ako keď idem do ringu, keď idem spárovať alebo čokoľvek. Takže tuto si to ešte viac užívam a verím tomu, že raz bude aj to, že si budem tak užívať aj ten box, možno ešte niekedy. Ale každopádne tu som doma a tu vytváram tie zvuky, kedy vytváram atmosféru, energiu a nejaký pocit. A vytvárať pocit je vlastne to, čo mňa v živote robí šťastným. Thank you.
teším sa z toho, keď si nachádzam tú svoju jedinečnosť alebo tú svoju, ten svoj zvuk, ktorý vychádza priamo zo mňa, ktorý možno je osobitý v tom, ako to robím ja. A preto aj keď hovorím o niečom, čo robím, tak hovorím o tom, že takto to robím ja. A to neznamená, že by som neprijímal nejaké navigácie zo života, práve naopak. Ale v kontexte s tým, aby som si, lebo aj v hudbe, nechcem byť ako ďalších 100 bubeníkov. Každý si chce nájsť ten svoj štýl, to svoje genius loci, prečo je ten taký, aký je. A takto to platí aj v muzike, predovšetkým v hudbe, úplne v umení. A vtedy si možno pre niekoho zaujímavý. Čiže to je tá cesta, ktorú idem ja. Toto pódium je pre mňa domovská pôda v rámci tradície mojej rodiny. Lebo túto môj dedo zakladal Tatra Kabaret v týchto priestoroch, čo boli v 60. rokoch. Vlastne toto bol, Tatra Kabaret bol predchodca divadla L plus S. A tu vznikali veľké estrády a veľké kabaretné predstavenia, ktoré vytvárali aj istú revoltu voči danému systému. A hovorím, že to bol taký predchodca. Všetko zakázané sa tu dialo. No a mama tu trávila čas a potom vlastne odtiaľ to veľa jej príležitostí hereckých aj speváckých vzniklo. A v podstate cítim sa tu z tohto dôvodu veľmi správne a doma a aj v súčasnosti tu spolupracujem už dlhodobo s ľuďmi, ktorí sú mi blízki a ktorí poznajú tradíciu. A tiež sú z umeleckých rodín, takže my sme takí pokračovatelia našich rodičov, ktorí takisto spolu fungovali v minulosti. Takže konkrétne tento priestor mi vlastne vytvára pohodu a radosť z toho, čo robím úplne od začiatku až do konca. Ale keď sa bavíme o nejakej tréme, keď sa bavíme o takom akože mám obavy a teraz idem s nejakou trémou na pódium, tak to sa mi stáva pri väčších podujatiach, niekedy v situáciách, keď nie som úplne doma a budem musieť a tá daná situácia vyžaduje pripravenosť. Neviem, ako sa budem vyrovnávať, lebo takýto event som ešte nezažil. Všetko to je pre mňa nové, je to pre mňa nový priestor, je to pre mňa nová skúsenosť v takomto rozmere. Ísť si zaboxovať niekde na amatérsky zápas je jedna skúsenosť. A nie v boxe, ale v tajskom boxe. Ja som používal nohy a ruky a to bolo pre mňa taká nejaká komplexná metóda, v ktorej som bol doma, lebo tým som začal. Box je úplne iný svet a to všetci vieme, že to má svoju tradíciu a obrovský kumšt, takže mám pred tým rešpekt veľký a tak.